ma na YouTube. Chyť to. Ty koko, takú celú do billboardu najebe. Chyť to. Nech si dá hore sedačku. Chodím povedať, nech si dá hore sedačku. Hore zdvihnú, aby videl čo najvyššie, vieš? Lepšie? Aj s ručnou choď! To treba aj s ručnou, rozbehnúť sa, zajebať ručnú. Akurát, že by som išiel aj na Passate. Nechám. Teraz je to pekne. Pekne, aha. Ale pekne ide. Už trojku vyjebal. Už aha, už. Kurva, naslepem ja na pas, vieš, ak to bude revať, ja budem ručnú dávať čade. To mám meké gumy, to sa nevie. Ej, malo si nadbehnúť. Treba mu to vysvetliť, nech si nadbehne. A už vypal! A počkaj, my sme... Ale pekne ide. Pekne. Ja mám dlhý pasad, ale... Možno zadok dlhý. To sa máš rovnako ďaleko. Až teraz mi daj. To je dobre. Ale vie kedy ubrať, to sa mi ľúbi, vieš, že? Na tých motokarách sa už niečo naučil asi. No inak ty koko, no. Čak on to má malo odjazdený na tých motokarách. Dobrá škola. Teraz ho odstavím, vieš, ako ono. Ale daj plný, ale len trošičku. Čo? Do tejto tiahlej zatiahne.